Zrovna jsem byl se kvalitně vysrat, dobrou chuť. Později teraz mi jakoby teraz tam ani, já nevím, nějak... Teraz mi je jedno celku, čo jem, takže kludně jakoby si můžem představit, že to je tvoje hovno, mě to jakoby popravdě úplně nevadí. Lahodné. Lahodné pozy. Jedol si je veľa vitamínov. Nine sa teda postaral aspoň o dolnú väžu. Aspoň nejaký objektív tam je. Jo, je to viac menej proste ako keby ste boli úplne celý odhoven a aspoň by ste akoby mali jeden strúžik proste toaleťáku, aby ste si utreli pusu a tvár. Jo, to je akoby vec, čo samozrejme pomôže, ale myslím si, že Nine aj tak nebude úplne v tej najväčšej komfortnej situácii. Tým, že ale možno získali tento fight a že možno sa dostanú čo najrychlejšie k tomu Rošanovi, tak to nakoniec prekýkol naspäť. Pekne na ten Aghanim a teraz som zvedavý, ako sa tu draci budú chcieť akoby vracať do toho samotného tempa, teraz akoby tohoto Rošana budú chcieť hrať, ale podobne ako tu minulú rovec bere tie Rošan fighty, im tu úplne proti BSG nefungujú. Sakcid ešte nemá blinku, potrebuje tam akurát tie 300-ky, pták ich tam zase odhalil, absolútne dokonale, Planet už tam príde, silence na všetkých, kľúci sa tam nemôžu absolútne dostať dokonale, no PSG LGD kontrolujú a teraz, aj keď tam sneaking ešte nabehne ako úplný lord, neviem čo tam ako by teraz úplne chcel urobiť, pravdepodobne ako by tam prišiel nejaký možno sexuálny, pekný glimps, ten ešte môže dokonca odkráčať pred tým tangom, tam regení ako král, Narman si tento jeden kill zoberie, ale dôležitejší je práve Cox a ten pravdepodobne pososá svoje kamenné péro, skúsi to ešte s tým avalančom otočiť, ale Tu je ten slide of fist, tu je pušnutá väža, veľmi pekne Shopee Fire Rebellion. Teraz nastolili aspoň to early tempo, v 7 minúte mať pušnutú midovú tier jednotku, to je absolútna dokonalosť. Tým, že to tu zase tak moc toho nedieje, tak sa môžeme vedere reálne rozprávať o hovnách a keď už sa o nich rozprávame, Pozdy nám predtým prezradil, že sa predtým akoby dobre vysral. Nedal si nám ale akoby to info, či to bolo utieracie hovno, či to bolo, aký typ hovna to tentokrát bol. Jo, keď už, tak sa musíš vyjadrovať poriadne. Pretože ono, čo si budeme, my potrebujeme konkrétne informácie už. Vyzerá, že možno s tou early Battle Fury bude vtedy sniknúť Roša. Geniálny plán od Shopify. Len s tým minusovým attack speedom z tých Fire Spiritov tam možno budú schopní vedmene takto early zničiť Roša. Neskutočný next level play. Nie je to samozrejme úplná jednoduchosť, ale well, Fly tam teraz bude schopný to kľudne aspoň chvíľočku vytankovať. Ďalšie Fire Spirity tam síce budú až za 10, ale myslím, že takýto early rush v 13. minúte bude prekvápkou na vruku, medzi tým bude scam ešte k tomu vykytaný. Sice tam prišiel Doom na chudáka Spirit Breaker, ale teraz budú hlavne Geek Slaty velice. Počkať, Saber Denial teraz ešte tými Eidolonmi. Krásne do toho Doomu. Saber zahral teraz na úplného Lorda, nedaroval im tam nič, veľmi pekný deny do Doomu. To podstatnejšie ale je, že predsa len tam Arthur bude mať Aegis v 13. Povedal by som, že možno aj najrýchlejší rož na celom Majory prichádza práve od Shopee Fire Rebellion. Je Saber, ale má možno trošku iný nápad, Black Hole síce bude mať až za 20, neee! Jonáš nakoniec si ešte použil ten refresher úplne zbytočne, tu Black Hole netrafil scam. S tou Hurricane Pajkou sa tam s ním absolútne zahral, ne. Absolutný Jonášov Omega Lul moment, čo na tej Enigme vzniká celku často. Aspoň Arthur tú situáciu teraz zachrání jedným pick-offom. Nikto si myslí, ako by toto úplne četa nevšimli, jo. Určite tam nepríde úplne celá zaspamovaná Omega Lul vec. Občas musíte dať takúto zónovaciu Black Hole, rozumiete? Občas ako to nemusíte trafiť na hrdinovo. Saber ešte skúsi nejakú peknú čiernu dieru na dvoch, ale tá už je k pičnej riti. GG, well played, Saberlight. Dostal toľkokrát outplay túto hru. Myslím, že MVP môžeme jednoznačne dať tomu Forsovmu Doomovi. Ten z tej offlinky vytiahol niečo neuveriteľné. Geekslate teda budú vyhrávať 1-0. Jonáš pososal teda jedno poriadne péro a teraz vedmene nebude možno úplne hrdý na to, akú enigmu tam predviedol. Nám ale neznamená, že si neurobí nejaký poriadny reparát. My všetci predsa len vieme, že Jonáš je schopný aj nejakých iných krásnych čiernych dier. No, hlavne tie čierne diery samozrejme miluje, keď ide o ženy, akoby tam s nimi. No ale tam nebudeme akoby teraz úplne zachádzať. Pre 30 minútov tu akoby nič nevyzerá na stranu týmu Tundra. Tu sa to pomalinky chystá na ako tú šiestu prehru za sebou. Čo je to ako insane na to, ako začali ten prvý deň z 5-1, to dať na 5-7, to... To sa nepodarí úplne každému. Skontrolujeme si ale samozrejme potom, ako to teda v tej tabulke bude vyzerať.
NHL, ale prostě chudá Gulliver nemá v této hře vůbec co urobiť. Oliver Gulliver, jenom kdyby měl brinzové halušky, tak s tím antimagem ještě prostě potřebuje čas. Radele vydrá, že Nishu pojedu kluci zkusit. Double stun od Boxyho, tohle úplně celé zastavil. Cox tam zkusí s tím BK, mimo to postarat, ale reálně nedává damage. Hexik ještě přijde dozadu spolu s tou Hurricane Pikeou. A damage bude mít Nisha do skémy padá. Easy peasy, bez buybacku. Liquidi už jdou po tuto game 2, dnešnou našu závěrečnou hru. Si Liquidi teda uhrali bez černé díry. Teda od Zaya, která tam nějakou tu dobu nebyla, ale je vidět, že ta Enigma to ani nemusí popovat a fungovat to samozřejmě může. Po 32. minutě teda rozhodnuté tato série skončí 1-1, čo je za mě aj tak celku velké prekvápko, keďže od Geekslateu jsem jakoby neočakával nič před tým samotným majorom. Pojďme si ale čete teda pozrieť, ako dopadol tento tretí dnešný deň. Chcel som akorát dneska povedať, že to najväčšie sklamanie je určite tundrácky jakoby 6 lose streak. To je fakt jako insane, prostě, co se jim podarilo jako z 5-1 to dát na 5-7. To je fakt jako brutal. Tam ale keď se podíváte na tu skupinu A, tam to bude extrémně close. Jakože Taloni s 8-4 jsou úplně inde. Ale Gladiatory s 8-2 jsou takisto jakoby v pohodě. Tam ale mezi tým ty týmy mají prostě 6 vinou, 5 vinou, 5 vinou, 5 vinou, 5 vinou, 5 vinou. A Execration mají 4. Takže celá tato skupina A ještě může být úplně nesmírně close. Ta Bčková je celku pěkně zoraděná, tam je 8-7-6, že jo, 5-4-3. Bedboomovci, ty vole, za skóre 0-3-2, jo, mali jakoby predtým nejaké 3 remízy, teraz prostě mají skóre 3-7, jo, tam to od Bedboomovcov možno vidíme na nejaký ten disband, ty vole, no uvidíme. No a Knights, ty zatiaľ sú pre mňa to najväčšie prekvapko z Číny na 0-8, som zvedavý, či sa ako potvrdia nejaké tie accusations o tom match fixovaní, čo by ako dávalo zmysel s tým skóre, ale uvidíme. Zajtra nás teda čekajte, čo to budú...